Majo, kde ideme? Tatlečková chata. Tatlečka. A... na Tatlečku a potom možno, ak dovolia podmienky, tak pôjdeme na Roháčske plesy. Čiže... Janko, easy. Toľká návera. A doporučujeme sa vždy pozdraviť, pochválen Pane Ježiš Kristus. Týmto pozdravom výraz eliminujete pravdepodobnosť, že dostanete do držky. Čaute, ahoj. Tak máme aj paninky. V seniorskom veku síce, ale tešíme sa aj im. V našom veku si sa povedal. V našom veku. V tvojom, mojom nie. Hodok teba. Hodok teba som nebol sedla. Fak, mega kamera. No čo, Marušu? Ready? Áno. Tak poďme na to. Vidíte, budeme zavať za tým. No tak poď, no tak jak vlázeš, tak poď. Tak to rozšíri. Tri, 4 minúty si mi dal iba? Dobre. Som nešiel špatne potom. Marošu, od 1 do 10, koľko dávaš? Ja 10. 10? Orava vždy 10. Tak 10. Orava je vždy za 10 bodov. All right.